Ahojte a vítajte pri ďalšom dieli IT Talkov. Mimochodom, ak ste ešte tento nový seriál a podcast nezachytili, tak si pozrite aj ďalšie časti. V dnešnej časti teda mám dvoch hostí, je to trošku zmena a sú to určite veľmi zaujímaví hostia, moji drahí kolegovia, Luky a Ľubo. A o chvíľu vám teda povieme, že čo robia, ako vidia, teda aký majú pohľad na ten korporátny život, lebo teda žijeme vo veľkom korporáte a určite ich názory a skúsenosti z iných firiem. Vítajte teda, Ľubo a Luky. Ahoj, Sevas. Ahoj. Ja viem o vás teda, že vy ste agile coachovia, tak možno ak by ste vedeli v skratke povedať, čo táto rola obnáša, aby si to ľudia vedeli predstaviť. Neviem prečo, ale nečakal som túto otázku. Nerad by som definoval ako niečo, čo si ľudia vedia aj dohľadať, ale skúsil by som takú jednoduchú definíciu, ako to ja vnímam a začnem možno tým rozbitím tých slovíčok, že agile a coach, začnem od toho coacha a ak to veľmi zjednoduším, tak je to človek, ktorý sa snaží pomáhať v nejakom odvetví a keď sa pozrieme na to, že akom odvetví, tak je to na poli agility a keď sa ešte pozrieme do toho korporátu, tak tá agilita sa bude viazať s tým, že firma prechádza nejakou transformáciou v danom momente. Čiže bude pomáhať v transformácii možno z nejakého modelu, ktorý doteraz v nejakom systéme fungoval a ide novým trendom. Ten nový trend je, ako možno už všade vybehne na vás, agilita, a snažiť sa hlavne pomôcť. A ten coaching už vážne, tam má veľmi široký diapazon, že čo to obnáša, ale asi toľko v skratke. Luky, niečo by si doplnil? Ja si to stále tak idealizujem, keď sú tie memečka, že čo si každý myslí, že čo robíme, tak myslíme si, že ešte z tých čias, keď som bol fanúšikom Manchester United, že ty si ten Alex Ferguson, ako coach, ktorý stojíš pri ihrisku a riadiš potom tých ľudí, to je taká idealizovaná verzia toho, čo robí agile coach a v skutočnosti to je taká mravenčia psychologická práca s cieľom asi hlavne to sa shodujeme s Ľubom pomôcť tým ľuďom, aj keď niekedy sa potom si tak pofrfleme, že tí ľudia si nechcú dať pomôcť a hlavne to ich nasmerovať na tú agilnú cestu. Áno, vy vlastne veľa pracujete s ľuďmi a tá práca s ľuďmi je asi tá najťažšia, aká možno môže byť, okrem teda tej fyzickej. Stále tí ľudia možno príjmajú tie vaše rady s otvorenou náručou, to nazvieme, alebo je tam, ako si spomínal, že taký odpor, že nechcú si dať pomôcť? To záleží podľa individualít. Je to aj extrémne prijímateľné, akože zoberú to tí ľudia, ale aj na druhej strane sú uzavretí. Nemyslím si, že je to práve spojené s agilitou, to je na základe typu ľudí. Hej. Niektorí nepríjmu, aj keby si im neviem ako dobre chcel, tak už len z toho, že si postavia ten múr nejaký psychologický a iní to uvítajú. Hej. Ale to už potom práve nezáleží to na agilite. Je aj tak, že nepríjmajú tú tému ako také, ale skôr si myslím, že je to spojené s tou povahou toho človeka. Čiže individuality. Pravda, že? Poďme možno k tomu výrazu agilita, veľa sa to spomína. Ako by ste to vysvetlili človeku, ktorý vôbec nepočul alebo prvýkrát počuje ten pojem? Zase, je to slovíčko, ktoré vzniklo a dá sa povedať, že už bolo aj nejakým spôsobom obrandované. V podstate, aby troška marketingu tam určite bolo. Ale pre mňa osobne, zase z svojho pohľadu, pre mňa to je niečo ako uplatnenie sedliackého rozumu. Alebo ak to použijem toho anglického, že common sense. A ja som sa veľmi ako potešil a až počudoval, keď ja som prvýkrát narazil na takéto definovanie agilného prostredia okolo roku 2010. A som si to prečítal, tú definíciu, a že wow, však to je vážne to, čo ako ja rád fungujem, ako nejaké využívanie tých takých vážne sedliackých pravidel, oproti tomu, čo som mal dovtedy skúsenosti vo firmách, že ako to bolo preprocesované, ako všetko muselo byť nejak šablonovito, tak som si povedal, že ak toto je nový trend nejakého manažmentu, riadenia, tak fajn, lebo ideme ako keby tým smerom ľudskejším, by som povedal. A tým pádom má to veľmi bližšie je to k tým ľuďom, hej? Čiže je to z tohto pohľadu takto. Dalo by sa povedať, že usmerňujete ľudí, aby rozmýšľali tým sedliackým rozumom? Back to the roots. Áno, vyslovene, návrat k tomu, že použij mozog, nespoliehaj sa na systém, ktorý ťa možno niekedy až veľmi okliešti, lebo veľmi sme si začali spoliehať na ten proces a sme sa stali jeho otrokmi, dá sa povedať, že proces nám mal pomáhať, hej? A jeden to skončilo tak, že nás ovláda. Takže musíme naspäť zobrať tie riadenia do svojich rúk a využívať vlastné zmýšľanie. Môžete vy mať čiaru na ceste, že máte chodiť
buď môžete prebiehať, nemôžete, ale stále je to v rozhodnutí toho vodiča, tak môžem prebehnúť, nemôžem, kedy zabrzdím a tak ďalej. Možno tá agilita sa netýka len toho biznis života, ale aj toho bežného života, ktorý žijeme. Ako ty, Luky, napríklad aplikuješ tú agilitu v svojom bežnom živote? Hlavne sa snažím byť, respektíve nebyť profesionálne poznačený. Takže tie hardcore veci, tak to poviem, doma nenasadzujeme kanbany a všetky tieto veci. Ale vychádza to, keď sa vrátim k tomu, čo som už spomínal o individualitách a o povahách, že mne to úplne sedí. To, ako Ľubo spomínal, že bez toho, aby som nejakú definíciu agility niekedy vedel, stále som sa tak správal. Poviem to tak slangovo, akože freestyle, veľké prípravy, veľké plánovania. Mi idú proti srsti, lebo čo ja mám takú tú empirickú skúsenosť, nikdy to tak nedopadlo. Hej. Či už to bolo v škole, či to bol nejaký súkromný projekt, stavba niečoho, nejaké hobby. Väčšinu si človek urobí plán, tak chceš, aby to dopadlo, ale 99% prípadov to ide ináč. Takže u mňa určite tá improvizácia, skôr byť flexibilný, ako si robiť nejaké siahodlhé plány. Poďme teraz k tomu biznisu, alebo teda v našej konkrétnej firme Deutsche Telekom IT Solutions. Naša firma ako celok, teda aj korporát, nielen na Slovensku, ale aj v Nemecku, prechádza už nejakú dobu tou transformáciou. Ako nám to ide podľa vás? Ak môžem ja začať, Luky, a doplniť kľudne, tiež som sa nad tým zamýšľal, lebo tá transformácia začala. Nejdem sa teraz baviť, že, lebo tým, že sme veľkí, tak možno v inom čase v Nemecku, inom čase na Slovensku a rôzne krajiny, a nielen krajiny, ale rôzne oddelenia a departmenty tiež proste si to niekde štartli, niekde pauzli, už som dokonca počúval tak, že štartli, potom to pauzli na 2 roky a išli ďalej. Ale ak to zo všeobecním, tak by som povedal, že naša transformácia je momentálne v puberte. Že prešli sme si už tou fázou liahnutia alebo nejakého začania chodenia. To sme si proste vôbec také, že ako vôbec rozprávať tým jazykom, to bolo možno to prvé. Potom sme si prešli tou fázou učenia sa. Áno, máme za sebou dosť veľa rokov školení, tréningov, akože je to také, že je to o číslo, že koľko ľudí už absolvovalo tréning a tak ďalej, ale je to potrebné. Potrebujete dostať ľudí na nejaký ten rovnaký level informácií. No a momentálne sme v stave, že už každý aj vie, ako by to mohol fungovať, ale sme takí puberťáci, že tak buď nechcem, alebo ani sa nebudem o tom rozprávať, že dajte mi pokoj, však ja viem, ako to je, ja to viem najlepšie a tak ďalej. Čiže momentálne tá fáza, ja už len čakám, kedy dozrejeme, hej, kedy si budeme môcť dať prvé pol deci. S čím ako lokalita by sme mali pracovať? Lebo sú tam isté špecifika voči teda Nemecku, iným krajinám a vy teda máte s čím porovnávať. Pracovali ste teda aj v iných firmách, aj dlhé roky, aj možno v zahraničí. Čo sú také špecifika toho našho lokálneho mindsetu? My máme veľkú výhodu, možno aj nevýhodu v tom, že sme strašne rozmanití. A čo je naša výhoda, ak si urobíme priemer, máme mladých ľudí, ktorým tá agilita, alebo to pracovať, niekde sme spomínali transformáciu, že po novom, pre nich to nie je po novom. Oni ten starý svet ani nepoznajú. Začali žiť teraz. Pravda. Pre nich je to prirodzené. Či to je pre nás úplne výhoda. My im niečo povieme, toto je vaša štartovacia línia a berú to. To je ich sedliacky rozum a odtiaľ to idú. A čo je teraz, poviem, nevýhoda, alebo môže to byť aj výhoda, nevýhoda, tým, že robíme na tej druhej strane zasa s polovičkou, ktorí sú prevažne starší ľudia, na starších technológiách vychovaní, práve s tými staršími procesmi, je to vojna svetov niekedy. Môže sa to aj obohatiť, že tá jedna polka tú druhú polku obohatí, vtedy je to prípad ten lepší, ale sú aj prípady, keď to nejde a tam má potom človek viacero s tým práce, aby to tak bolo. Ale celkovo si myslím, že tú zmes rôznorodu my môžeme využívať, len sa musíme na to pozrieť aj z tej nevýhody urobiť výhodu, hej, a dostať sa k tomu, nepozerať sa stále len, že to staršie, to bolo všetko, lebo to malo zmysel. Od toho sa odraziť a naučiť sa a povedať, dobre, teraz si to vezmem a ja do vienka a pôjdem s tým ďalej. A čo medzi tou staršou a mladšou generáciou je možno to pojitko, čo funguje, Ľubo, z svojich skúseností? Presne tak, on Luky to načrtol, že ono nevie to byť černo-biele, musí to byť niekde sivé. A v podstate tí ľudia, ktorí majú viacej skúseností, by som mohol povedať, tak
práve to, tie skúsenosti, lebo celé je to postavené na empírii. A oni tú empíriu majú. Hej. To, že prídu mladší, ktorí nie sú zaťažení možno tými procesmi a už tú agilitu, či už na vysokej škole už prvýkrát sa stretli a už toto je, s čím nastupujú do firmy, čiže už nebojujete s tým, že prečo, hej? Ale zase chýba im tá empíria, a tú empíriu vedia priniesť práve tí kolegovia, ktorí majú tú dlhoročnú skúsenosť. Čiže tu ten optimum by malo byť, akože, a to je ten veľký benefit. No len potom je to postavené na tom, že či tí ľudia fitnú medzi sebou. A tam už je potom tá ľudská stránka. A tam je zase stránka tá kouča, že dať tých ľudí, správnych ľudí dokopy ako tím. Nie je to o individualitách, je to o tom tímovosti. A ten tým vie byť potom už pestrý. Uveď príklad, ako by si to spravil, alebo ako to robíš. Krásny príklad, a ja som mal možnosť to zažiť na vlastnej koži, sú tie assessmenty, že keď ten tým staviate, viete dať možnosť ľuďom povedať áno aj nie. A povedať áno aj nie na danú realitu alebo na dané možnosti, ktoré sa v danom čase ponúkajú. Hej? Čiže ak už tým existuje a prijímate nového člena, tak tiež nejakým spôsobom, nielen taký klasický proces hiringu cez 3 levely, ktoré ani nemajú potuchy, čo v danom týme sa deje, ale ten priamy kontakt v rámci týmu jedna. A keď ja som mal zase to šťastie, že napríklad my sme vznikli z Greenfieldu, že absolútne od podlahy a nás vážne vyberali zo stovky ľudí, ale mali sme si možnosť aspoň na 2 dní vyskúšať si, že ako nám to bude fungovať. A už hneď tam sa nejaké veci vyskočili a sa hneď ladili. Hej. Čiže na základe empírie, iteratívne, a troška ideme do metodológie, hej, že je to ten... ono sa tomu nevyhne človek. Akože, hej, čiže je to tam, je to ten iteratívny, inkrementálny prístup. Hej, aj tam. Dobre, a je možno v IT svete nejaká oblasť, kde tá agilita nefunguje? Dá sa to aplikovať všade? A to by sme zachádzali už možno do frameworkov, ako do konkrétnych nejakých procesov, do konkrétnych nástrojov a tam by to bolo na dlho, kde povieme, že áno, v tejto oblasti to nefunguje. Ak zjednodušíme tú agilitu na to, že to je mindset, ktoré má nejaké atribúty, 4 vlastnosti a 12 princípov, to je použiteľné všade. Ako to je univerzálne. Čiže tu by som povedal, agilita funguje všade, to pridávne meno. Tie nástroje nie, tam by sme už museli trošku robiť coaching a analýzu. Ja by som tiež možno len na doplnenie a presne by som opačne položil tú otázku, že vás sa to aplikovať všade. Ja tiež rád počúvam nejaké podcasty, ktoré tu nebudem spomínať, aby som nerobil reklamu. A presne tam prinášajú krásne príklady z polície. Ako dobre, je to na západe, musím povedať, že áno, tie trendy možno idú troška rýchlejšie na tom západnom svete, ale sú tam krásne opísané, ako sa to v rámci polície vlastne aplikovali toto, lebo kyber priestor a tak ďalej, vyšetrovanie a tak ďalej. Alebo v zdravotníctve tiež starostlivosť o ľudí a ako tam mohli aplikovať a normálne popísali metodologicky. Čiže potvrdzujem Lukyho, že dá sa to všade. Dobre, čiže ak by chcel človek možno byť agilnejší vo svojom živote, stačí, aby si naštudoval nejakú metodológiu alebo si vypočul nejaký podcast a bude to vedieť aplikovať? Je to len začiatok cesty. Ako to by sme veľmi zjednodušili, že niečo si prečítaj. A empíria, to už padlo tu viackrát, že si to vyskúšať, prečítať a ako zavrieš knihu, PDF-ko, hneď si to niekde vyskúšať. Či už len ako nejaké mentálne cvičenie, dobre, čo som teraz prečítal, čo mi hovorí ten princíp, ako to môžem uplatniť. Len potom, keď niečo urobím, tak si viem povedať, dobre, cítil som sa dobre, nedobre, čo by som zmenil. Skúšať. Ono to, že sa to dá všade, je troška ale naviazané na tom, že kto to aplikuje. A je to potom v tej osobe, že možno nie každému to vyhovuje. A to už je druhá vec. To, že v akom odvetví to ješ aplikovať, áno, všade. Ale kto to vie aplikovať, to už je iná otázka. Hej, možno troška taká filozofická, že poďme na to. A že či tým ľuďom to fituje. A tým pádom tam môže nastať, že tak keď mi to nefituje, tak viem si nájsť iný spôsob. Ako. Je to troška o personalite. Asi by si to mali nejako vyskúšať, či im to funguje alebo nie. Tak. Čo vás naplňa vo vašej práci? Práca s ľuďmi je najťažšia a zároveň práca s ľuďmi naplňa. Nie, ak urobí úspech, nie že úspech, ak ten človek alebo ten tím, skupina ľudí na tej druhej strane možno spočiatku sa pozerajú na to skepticky, že ani nie, ani možno tak dobre urobíme a po určitom čase, ak im to zapadne a hlavne tie ťažké prípady, aspoň pre mňa, keď s odstupom mesiaca alebo pol roku prídu, že ešte oplatilo sa, tak to je také zadosťučinenie, takéto potľapkanie, že hej, tu sa to podarilo.
Čiže zároveň aj motivácia. Pravda. U mňa to, ale ak by som bol konkrétnejší, ak sa podarí v rámci nejakého problému veci zjednodušiť. Pre mňa to je ten cieľ. Nejak celkovo, u mňa sa príde, že celý ten svet, alebo to prostredie, ktoré je prekomplikované vo všeobecnosti. Čiže ak sa niekde sa podarí nejaký ten krok zjednodušiť, zrýchliť, tak toto je pre mňa také. A že aj ľudia to tým pádom hmatateľne cítia v rámci tej práce alebo v osobnom živote. Tak ako to je to. Čiže vtedy vaša práca vlastne vám dáva najväčší zmysel. Tak nejako. Super. Je aj na základe tých vašich empirických skúseností, aj možno to, čo ste počuli, je možno nejaký stereotyp o ITčkároch, ktorý by ste vedeli vyvrátiť? Otvorenejší sú, sa mi zdá. Každý si myslí, alebo taký ten zasa, ak rozprávame o stereotypoch, je, že zavretý headset si dať a nechcem o svete nejak vedieť. Práve, že naopak, ako nájdeme určite aj takýchto ľudí v tom IT svete, ale ja mám taký pocit, za posledné roky tí ľudia sa skôr otvárajú, skôr sa potom venujú aj nejakej komunite, aj nejakým dobrovoľníctvu a tak a ukazujú sa aj skrze sociálne siete, že hej, sme tu, chceme niečo zmeniť. Takže skôr mám pocit, že naopak, tí ľudia sú viac otvorenejší a takí hrdí na to, že sú v IT. Ľubo? Tiež len doplním, ale ja to možno vnímam aj také generačne, že vážne tie mladšie ročníky sú viac akože otvorení týmto. Či už povedať svoj názor, alebo nejakým spôsobom byť viditeľnejší v tom smere, že vedieť sa postaviť za to, čo vravím, alebo v podstate nebyť ticho. Tiež to takto vnímam. Neviem, či je to... No, ja to vnímam troška generačne. Hej. Je možno nejaké posolstvo, ktoré by ste chceli odovzdať, či už mladšej generácii, ktorá vlastne práve začína sledovať tieto trendy, IT trendy, alebo možno aj tým starším, okrem toho teda zdravého rozumu, čo by im tak pomohlo? Rozdelíme si to starší mladší? Neviem, no tak keby som ja mal začať, tak nech si to skúsia v prvom rade a neviem, nebáť sa. Hej? Nebáť sa, lebo oni to majú zaškatulkované ako framework. Hej? A toto sa niekedy snažíme vyvrátiť, ak máme tu príležitosť, či už, spomeniem tréningy, alebo momentálne aj nejaké, nielen tréningy, ale nejaké také komunitné stretnutia, že není to o frameworku, to vôbec není o frameworku. Ako niekde na ten základ áno, ale že niečo sa odpichnúť, ale vedie to aplikovať tým pádom možno nielen do práce, ale všade. Čiže nezaškatulkovať to, že toto je metóda. Hej? Že v podstate niekde to posunúť. Že predsudky, aby sme... Tak. To môžem len počiarknúť a potrhnúť tej staršej generácii, nebať sa. Ono to znie také, že je to niečo moderné a niečo, na čom fičia mladí a pre nás to už nie. Určite je to aj pre tú staršiu generáciu. My to vieme potvrdiť aj už naozaj pomaly v dôchodkovom veku, veď aj pre dôchodcov to robíme. Je to naozaj pre každého a nie je to nejaké bububu. A tým mladším troška niekedy sa zastaviť aj tej staršej generácii, povedať, oni tu predsa len už boli dlhšie a majú skúsenosti, tak tým mladším naozaj s takouto rozvahou. Majú toho veľa pred sebou, aj budú mať, majú veľkú konkurenčnú výhodu, že dneska, či už cez AI alebo všade, obrovské množstvo informácií si vedia v krátkom čase naštudovať, vyselektovať, ale pochopiť aj tých starších s takou rozvahou ísť do toho. To by som tej mladšej generácii odporúčil. Dobre, ďakujem za posolstvo a za veľmi zaujímavé tipy aj zo života a vaše skúsenosti, ktoré ste nám teda podali. A ďakujem pekne za teda návštevu. Verím, že sa ešte uvidíme minimálne osobne niekde. No a vám, milí sledovatelia a poslucháči, ďakujem tiež, že ste si nás vypočuli a teda vidíme sa pri ďalšom dieli IT Talkov. Verím, že sa ti táto časť páčila, tak nezabudni dať follow a like a sleduj ďalšie časti tohto podcastu.